Takže vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbajku. Na tomto videu si ukážeme plné elektrické skútre s označením JP 2200, tak poďme na to. Povieme si najprv základné technické informácie o týchto skútroch. Jedná sa o plne elektrické skútre, v podstate veľkosťovo a parametrovo dosahujú vysokú úroveň. Dĺžka týchto skútrov je až 187 cm, je maximálne pohodlný pre dve osoby, určený pre jazdu dvoch osôb. Čo sa týka výkonov a parametrov, povieme si niečo o motore. Motor je tam osadený v zadnom kolese s menovitým výkonom 1500 W a s maximálnym výkonom 2200 W. Batérie sú osadené pod sedačkou. V základnej cene sa jedná o olovenné batérie trakčné s voltážou 72 V a s 20 Ah kapacitou, čo činí dojazd zhruba 70 až 80 km na jedno nabitie. Celková váha skútra je nejakých 84 kg a maximálne zaťaženie skútra je 220 kg. Môžeme si ukázať skúter z vonkajšej strany. Vpredu máme osadené v podstate full LED svetlomety, či už smerovky, či už diaľkové alebo stretávacie svetlá. Sú osadené v podstate v šošovkách cez denné svietenie, ledkové, pásikové. Dizajn je moderný, v rôznych farbách sú k dispozícii. Vpredu máme osadenú peknú dizajnovú kotúčovú brzdu, účinnú. V zadnej časti sa nám nachádza rovnako ledkové svietenie s opierkou pre vodiča, respektíve spolujazdca. Môžeme si zapať skúter, aby bolo vidieť pekné svietenie. Blinkre, svetlomety, výstražné smerovky. Takže vzadu sa nám nachádza úložný priestor, otvára sa klasicky pootočením kľúčika do ľavej polohy. Tu sa nám nachádza hlavný istič na skúter, ktorým sa vlastne odopínajú batérie. Máme štandardne balení nabíjačku, podložku pod nohy, odrazku a základnú sadu náradia. V prednej časti sa nám nachádza úložný priestor na drobné ako telefón a podobné veci s možnosťou USB nabíjania. Vo vrchnej máme tu ešte vlastne háčik na nejakú kabelu alebo tašku. Vo vrchnej časti sa nám nachádza multifunkčný displej, kde vidíme vlastne rýchlosť, prejdené kilometre, stav batérie sa nám ukazuje. Na pravej strane je klasický plynová rukoveď. Po otočením plynu ideme dopredu. Máme tu vlastne rýchlosti 3. S tlačidlom S meníme režimy 1, 2, 3. Všetko vidíme na displeji. Pri jednotke ide zhruba rýchlosťou nejakých 15 km za hodinu, na tej dvojke okolo 20 a na trojke je maximálna rýchlosť 25. Máme tu vlastne spiatočkový režim, čiže keď sedíme na skútri, nemusíme namáhavo nohami tlačiť a cúvať. Podržíme si R-ko, potočíme plynovú rukoveď a skúter pomalou rýchlosťou dokáže sám cúvať a pomáha nám pri lepšej manipulácii. Znova spustením a po otočením rýchlosti vlastne ideme znova dopredu. Na ľavej strane už máme štandardne ovládanie smeroviek, smeru jazdy, doľava doprava, zmena medzi stretávacími a diaľkovými svetlami, výstražný trojuholník a klakson. Ako som spomínal už na začiatku videa, skúter je plnohodnotný pre jazdu dvoch osôb, takže aj pri posadení vlastne pri mojej výške 182 cm je sedenie pohodlné, skúter je veľký a v prípade spolujazdca v zadnej strane máme tu výsuvné pätky na jednu, na druhú nohu.
Takže úplne bez problémov pre jazdu 2 osôb. Pri porovnaní s inými modelmi, ktoré sme mali na sklade a ktoré sme mali vždy k dispozícii na našej predajni, sme ostali pri tomto modeli z toho hľadiska pomer cena, výkon motora, výkon batérií a hlavne to pohodlie a rozmer, celkový rozmer skútra. Skúter máme k dispozícii v 2 variantách. Jedna varianta je rýchlosť 25, vtedy nie je potrebné vodičské oprávnenie, a druhá varianta je rýchlosť 45, vtedy spadá do kategórií vozidla, kde je potrebné vodičské oprávnenie kategórie AM, čo je vlastne od 15 rokov na malý moped, na malý skúter. Môžeme si ukázať jazdu. Otočíme si, zapneme si kľúčik. Máme tam P, parkovací režim, ten deaktivujeme stlačením buď ľavej alebo pravej brzdy. Rýchlosť 3 a môžeme ísť dopredu. Kotúčové brzdy sú veľmi akčné. Môžeme si ukázať aj to cúvanie, takže zatlačíme si vlastne R. Skočí nám to na displeji R a po otočení plynovej rukoveti skúter pekne začína cúvať. Držíme iba balans. Hodíme si ho buď na malý alebo veľký stojan. Vypneme. Hotovo. Každý skúter má 2 kľúčiky, ktoré pasujú vlastne do zapaľovania. Máme k nemu diaľkové ovládanie, ktoré funguje na alarm. Je možné skúter vlastne zamknúť si s alarmom, vtedy pri nejakom pohybe alebo narušení vlastne toho skútra začne vydávať zvukovú signalizáciu. Motor začne brzdiť, čiže nie je možné tlačiť ten skúter. Takisto vieme si skúter naštartovať bezkľúčovo, stačí mať kľúče vo vrecku a v podstate stlačením blesku 2-krát nabehne displej, skúter je pripravený na jazdu a vypneme si ho buď s alarmom alebo bez alarmu. Vlastne vpredu sa nám nachádza, ešte si prejdeme nabíjanie, aby sme si na to nezabudli. Takže nabíja sa klasicky do zásuvky. Tu nám máme konektor, ktorý je na skútri. Keď je skúter úplne vybitý, vieme ho nabiť zhruba za nejakých 6 až 8 hodín. V štandardnej cenovej kategórii, ktorú máme uvedené na stránke, sú uložené vlastne olovené batérie 72V 20 Ah. V prípade požiadaviek alebo potreby zákazníka pre zvýšenie dojazdu vieme batérie nahradiť vlastne buď litiovými alebo LiFePO batériami a vieme pracovať potom s dojazdom až nejakých 200 až 250 km na jedno nabitie. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ďakujem, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.